Čaute ľudia, o pár hodín tu máme Vianoce. No a mne sa nechcelo nejak extra vypekať, tak som teraz pre nás na Vianoce pripravil takéto nepečené gaštanové jazyčky. No tak sa poďte pozrieť, ako sa mi to podarilo. Na gaštanové jazyčky budem potrebovať gaštanové pyré, piškoty, horkú čokoládu, vanilkový cukor, vlašské orechy, maslo a smotanu na šľahanie. Do mixéru dám vlašské orechy a piškóty. Orechy s piškótami rozmixujem najemno. Orechy s piškótami mám dobre rozmixované. Do mixéru dám povolené maslo, gaštanové pyré, a rozumleté piškóty s vlašskými orechami. A teraz všetky suroviny spolu vymiešam. Ešte by som zabudol, musím pridať do mixéru aj vanilkový cukor. Z vymiesenej hmoty som urobil válček. A teraz tú hmotu zabalím do potravinárskej fólie. A hmotu odložím asi na 1 až 1,5 hodiny do mrazničky. Nad parou nechám v miske rozpustiť maslo a čokoládu. Hmotu na gaštanové jazyčky som nakrájal na kolieska široké 1,5 až 2 cm. Jednotlivé kolieska obalím v rozpustenej čokoláde. Uložím ich na rošt. A obalené kúsky gaštanových jazyčkov odložím do chladničky asi tak na 30 minút, aby na nich tá čokoláda dobre zatuhla.
A kým nám zatuhne čokoláda na gaštanových jazyčkoch, pripravím si krém. Takže do misy dám asi tak 1,5 lyžice práškového cukru. Pridám smotanu na šľahanie. A ešte som doma našiel trochu mascarpone. Takže mascarpone pridám k tej smotane. Smotana aj mascarpone musia byť dobre vychladené, aby sa nám z nej urobil krásny krém. No a teraz začnem šľahať krém najprv na nízkych otáčkach. Otáčky budem postupne zvyšovať. Smotana na šľahanie z mascarpone je pekne do tuha vyšľahaná. A teraz ju môžem naplniť do cukrárskeho vrecka. Na koniec cukrárskeho vrecka som nasadil ozdobnú špičku a teraz ten krém postupne navrším na gaštanové jazyčky. A takto dozdobené gaštanové jazyčky odložím na nejaké 3-4 hodiny do chladničky. Ak sa rozhodnete pripraviť gaštanové jazyčky podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarili. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.